priatelia, som vás zdraví Miška a dneska bude také, že sa idem voziť. Takže ideme pozrieť na to. Hurá, ja sa vozím. Ale nie toľko detskej radosti, ale baví ma to, strašne ma to baví, takéto tie detské hojdačky, šmíkalky. Ale pôjdeme teraz na iné, takže si ukážeme, pôjdeme asi sem. Pôjdeme sem, takže dúfam, že nepadnem. Vidíte, ako krásne cvičím. Cvičím. Trošku schudnem. Takže tak, celkom to ide. Zerajte na to. Ja už musím ísť dole, lebo mi je strašne teplo. Vonku je moc teplo, takže idem dole. Počkajte. Normálne sa varím, normálne sa opalujem. Dobre priatelia, ja budem končiť, lebo fakt je strašne teplo a ja to už nedávam. Takže idem donútra a potom sa vám ozvem zase. Sa majte, čus!